Dobrý deň. Pred nami sú posledné 4 rozhovory, v ktorých vám predstavujeme jednotlivé politické subjekty, ktoré kandidujú v nadchádzajúcich parlamentných voľbách. Poradie rozhovorov určilo notársky overené žrebovanie. Všetci zástupcovia strán dostanú tie isté otázky a na rozhovor majú ten istý čas 10 minút. Dnes začíname s predsedom strany My Slovensko Štefanom Panenkom. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Panenka, v prvej otázke sa pýtame, na ktorú oblasť verejného života kladie vaša strana najväčší dôraz. My Slovensko vzniklo preto, aby Slovensko zmodernizovalo, upratalo ho, urobilo ho takým, kde ľudia budú chcieť zostať žiť a firmy podnikať. To je najdôležitejšia základná časť. Urobiť ho takým, aby sme sa dostali na úrad z obývačky. Ušetrili tretinu úradníkom, 4 miliardy, ktoré chceme dať naspäť do systému, dať ho ľuďom. Ľudia, aby mohli tie peniaze naspäť využívať. Zvýšiť dôchodok minimálne na úroveň 526 eur. Zrušiť doplatky dôchodcom za lieky. Vybudovať v každom jednom meste halu, v ktorej budú môcť mladí ľudia, mladé talenty tráviť svoj čas. Využiť tie peniaze na to, aby mladí študenti mohli pracovať bez odvodov, bez obmedzenia počtu hodín. Využiť ich na to, aby sme v budúcnosti mohli riešiť 3 základné oblasti života na prežitie. A to mať pod kontrolou energie, mať pod kontrolou vodu a mať pod kontrolou potraviny. Potrebujeme vybudovať okamžite novú jadrovú elektráreň. Potrebujeme začať budovať vodozádržné systémy, aby sme mali dostatok vody v budúcnosti. A potrebujeme podporovať farmárov, aby sme vďaka klimatickým zmenám a zmenám v obchodoch s potravinami, ktoré sú pred dvermi, boli schopní zabezpečiť dostatočné množstvo potravín pre ľudí aj v budúcnosti. Tie priestory, ktoré nám zostanú po úradníkoch, tie chceme využiť na to, aby sme ľuďom dali domovy dôchodcov, aby sme zreštrukturalizovali tie jednotlivé budovy tak, aby sme mohli z nich urobiť škôlky, aby sme mohli urobiť štartovacie byty pre mladých. Na to potrebujete ale doplniť veľké množstvo učiteľov, zdravotníkov, lekárov a k tomu potrebujeme otvoriť reformu zdravotníctva a školstva. A v neposlednom rade z tých 4 miliard, ktoré budeme každý rok šetriť, chceme postaviť 4 nemocnice. Nové, moderné, prevádzkovo efektívne nemocnice. Ostaňme ešte v tých sociálnych otázkach, pretože žijeme v období rastu životných nákladov, zvyšujú sa ceny aj tovarov, služieb, energie, aj hypotéky. Ako tu vidíte úlohu štátu v pomoci ľuďom? My budujeme dlhodobo systém, v ktorom sa klameme. Máme stanovené životné minimum na úroveň 288 eur. Máme stanovený minimálny dôchodok na úroveň, z ktorého je zrejme, že ľudia nie sú schopní zaplatiť bývanie, energie, hygienické potreby a nie sú schopní z toho platiť potraviny. Máme stanovenú výšku minimálnej výšky príjmu na úrovni, z ktorej nie sme k tomu schopní ešte platiť si hypotéku. A potom štát sa snaží jednotlivé tie kapitoly nejakým spôsobom dofinancovávať a ad hoc vyťahujeme to, čo v tejto chvíli bolí. A hľadáme riešenia, že chceme tam niečo poslať, dofinancovať tie oblasti života, ktoré naozaj ľudia pociťujú ako veľmi, veľmi potrebné. Tu treba urobiť štrukturálnu systémovú zmenu a zvýšiť všetky tie základné úrovne na sumu, ktorá je pre obyvateľov akceptovateľná. My ideme zvýšiť minimálny dôchodok na úroveň 526 eur, čo je zodpovedajúca suma čistej minimálnej mzdy od budúceho roka. Druhá veľmi dôležitá vec je, že sa musíme vo veľmi krátkom období dostať na minimálnu úroveň sumy, za ktorú pracujete na úroveň 1 000 a v ďalšom období pracovať na tom, aby to bolo ešte viacej. Ale to tak, aby sa to nedotklo zamestnávateľov, pretože v tom prípade celý systém bude trpieť. Potrebujeme otvoriť dôchodkovú, odvodovú reformu a daňovú reformu tak, aby spoločnosť netrpela, ktorá tých ľudí platí a naopak, aby sme dali do systému viacej peňazí. Viac peňazí znamená väčšiu spotrebu a rozchodenie ekonomiky. Čiže toľko k tejto otázke. Ako vnímate úlohu štátu v podpore sociálne slabších skupín, aj dôchodcov, aj mladých rodín? Mal by ju podľa vás štát zvýšiť? Veľmi to súvisí s tým, čo som rozprával v predchádzajúcej otázke. Môžeme sa posunúť ďalej. Áno. Pozrime sa na marginalizované komunity v osadách, pretože tam stále pretrvávajú problémy. Čo treba zmeniť, aby sa to zmenilo a aby sa to odzrkadlilo aj v tých ďalších generáciách? 30 rokov budujeme systém, kde ľuďom hovoríme, že nemusíš chodiť do práce. Tu máš peniaze, zostaň doma a všetko je v poriadku. Ak chceme túto situáciu zmeniť, ľuďom potrebujeme dať prácu, predstaviť ich vnútorné nastavenia a vytvoriť v nich návyky. Tú prácu im niekto musí dať. Tú prácu im môže dať niekto, kto pozná, akým spôsobom tí ľudia fungujú a my chceme v jednotlivých regiónoch vybudovať regionálne centrá
práce, ktoré budú zamestnávať práve tieto skupiny ľudí a budú motivovaní k tomu, aby tie práce tým ľuďom dávali. Máme obce, ktoré v každej jednej potrebujete zamestnať ľudí, aby im kosili trávnik, aby zberali odpadky, aby čistili priestory, ktoré ktoré v obci patria, aby stávali cesty, ktoré sú v týchto oblastiach. Čiže toto je cesta, akým spôsobom tých ľudí viete zapojiť do života a budete trvať na tom, aby pracovali. Tie deti, keď vidia od svojich rodičov, že ráno vstanú, idú pracovať, vytvárajú si pravidelný návyk a tým pádom, keď rodič ide pracovať, dieťa môže ísť do školy. V tej škole by malo zostať to dieťa i po štandardnom vyučovacom tom nastavení tých pár hodín, aby sme ich vedeli doučovať a dopájať ich vzdelanosť k tomu, čo majú štandardizované ostatné komunity už v svojich návykoch zaužívané. A toto, keď tie deti budú vidieť a takto ich budeme posúvať, tak o pár rokov, nie okamžite, ale o pár rokov budeme vidieť, že ten systém to zasiahlo a začalo ho to naozaj meniť. Poďme na ďalšiu tému. Viaceré medializované prípady otriasli dôverou v justíciu, ale aj k polícii a prokuratúre. Čo treba urobiť, aby sme docielili ich úplné odpolitizovanie? Keď sa od toho celého vzdialite, tak vám tam zostanú dva faktory. Korupcia a osobné a politické záujmy. A táto otázka sa nedá vyriešiť alebo rozobrať v 60 sekundách. Spoločnosť to diskutuje niekoľko rokov, čiže tým pádom, ako keby naozaj v tejto chvíli sa tomu nemôžeme venovať. Máme v týme ľudí, ktorí pracovali na prokuratúre, ktorí pracovali v policajných zložkách. Ak chcete, môžeme tomu dať samostatnú tému, ale teraz na to nie je čas. Ale keď sa dotýkame práva, ľudia potrebujú mať vyriešenú otázku toho, aby mali odpoveď od súdov, čo sa týka rozhodnutia, a to okamžite. Občiansko-súdne konania trvajú veľmi dlho. Polovica Slovákov je rozvedených. Deti čakajú niekoľko rokov na súdne rozhodnutia. A keď ho dostanú, tak už je veľmi neskoro na to, aby s tým niekto mohol niečo robiť. Tie deti majú zadefinovanú svoju budúcnosť. Tie súdne rozhodnutia musia byť do roka. Ak sa to týka detí, tak do 3 mesiacov. To je to, čo máme napísané v našom programe a chceme sa tomu venovať. Ukrajina čelí ruskej vojenskej agresii už viac ako rok a pol. Plánuje vaša strana pokračovať v pomoci našim východným susedom, ako to bolo doteraz? Rusko je agresorom. To je stanovisko na našej strany a tým pádom budeme podporovať to, aby sme čo najrýchlejšie ukončili túto vojnu. Ja mám deti a deti má každý v tejto spoločnosti. Vy ste boli dieťaťom a každý sa stávame postupne rodičom. Vypiplávame deti a pre mňa je dôležitý život. Ja nechcem zabíjanie a chcem, aby sme ho čo najrýchlejšie ukončili. A to ukončenie zabíjania skončí vtedy, keď sa začne rokovať. Čím rýchlejšie začneme rokovať, tým skoršie bude ukončené zabíjanie. Každá vojna raz skončí. Buď tým, že sa vyčerpá jedna strana, alebo sa dlhodobo ani jedna z tých dvoch strán nebude schopná posunúť dopredu. A vtedy začnú rokovania. Čiže som za to, aby si tí ľudia okamžite sadli za stôl a začali rokovať. Mohli by ste byť aj konkrétnejší, aký príspevok vašej strany by ste videli v takýchto vyjednávaniach o miery na Ukrajine? Poďme prosím ďalej. Táto otázka je veľmi široká. To, čo som chcel, som vám k nej zodpovedal. V poriadku. Čo by malo podľa vás patriť medzi priority Slovenska a jeho zahraničnej politiky? Sme súčasťou Európskej únie, sme súčasťou NATO. A kdokoľvek rozpráva, že by sme odtiaľ mali vystúpiť, že to Slovensku pomôže, tak klame. Vystúpenie z Európskej únie znamená krach Slovenska vo veľmi krátkom období, následne krach každej rodiny a rozpad každej rodiny. A to si naozaj nemôžeme dovoliť. Ľudia sú znechutení a vnímajú Európsku úniu ako niekoho, kto nám diktuje, čo máme robiť. Ale to nie je preto, lebo by sme neboli dostatočne sebeschopní vysvetľovať a vyjednávať svoju pozíciu v Európskej únii. To je preto, lebo mnohí zástupcovia, ktorí tam chodili v poslednom období, neriešili otázky toho, čo tá Európska únia potrebuje. A keď sa systém chce posúvať dopredu a druhý, tretí krát nedodržíte to, čo ste povedali, alebo nedodáte to, čo od vás chcú, tak výsledok je jednoduchý. Dostanete príkaz, ako to máte urobiť. Som bol súčasťou stoviek rokovaní v korporátnom svete za účasti 7 a viacerých krajín, kde vždy sme sa dohodli na tom, čo chceme spraviť. A každé jedno stretnutie končilo tým, že sme si povedali, čo urobí kto, aby sme následne, keď sa stretneme, si tie veci prešli a videli, ako sa posúvame dopredu. Ak chcete posúvať Európu dopredu, tak to musí byť o dobrovoľnosti. A musíte k tomu dostať každého obyvateľa. A to nie je možné dosiahnuť tým, že vydávate príkazy. Ak áno, potom sa tomu spoločnosť postaví čelom oproti a zabrzdí sa a nechce spolupracovať. Čiže potrebujete manažera, človeka, ktorý je schopný sa s Európskou úniou dohodnúť a je schopný to prezentovať a dohodnúť sa aj s ľuďmi na území krajiny, ktorú zastáva. Ja som zastanca opačne toho, aby sme posilnili slovenské postavenie a vybudovali okolo seba nie V4, ale V7.
market, ktorý má 100 miliónov ľudí. A vtedy máte ten hlas v Európe o mnoho silnejší. A tomu by sme sa mali venovať. Krajiny okolo Dunaja, vrátane Čiech. Posledná otázka. Ako zmeniť zdravotníctvo, aby to pacient pocítil? Máme 15 sekúnd. Je to téma, ktorá je veľmi dlhá. Chcel by som poďakovať ľuďom za to, že mali možnosť si vypočuť to, čo mi Slovensko chce priniesť. A máme odvahu veci zmeniť. A ja vás prosím, majte vy odvahu voliť zmenu, nový tým, nevoliť preferencie, ale majte, prosím, odvahu voliť budúcnosť, voliť zmenu Slovenska. Voľte, my Slovensko. Voľte Panenkové 11. Ďakujem. Tak a už vás musím zastaviť. To bol predseda strany My Slovensko Štefan Panenka. Ďakujem krásne.